Vo štvrtok 11. februára sa uskutočnila verejná prezentácia. Novomešťania mali možnosť vidieť videovizitky všetkých občianskych projektov a podrobnejšie sa oboznámili aj s plánovanými zadaniami. Nápady sú rovnako ako po minulé 2 roky pestré. Je to veľmi rôznorodé, zahŕňa to opäť keby cieľové skupiny alebo populačné skupiny v podstate od seniorov až po, ako sme počuli, deti v materských školách. A veľmi ťažko mi je vybrať niečo, aby som teda neurobil to, že budem preferovať nejaké témy a niektoré ostanú stratené, ale je tam naozaj od kultúry, komunitného života, revitalizácie verejných priestorov až po športové aktivity vlastne všetko možné. V prvej fáze sa o podporu občanov uchádza až 18 projektov a 8 zadaní. Projekty sú nízkonákladové investície do 5000 eur a náklady na zadania sa šplhajú do výšky niekoľkých desiatok tisíc eur. Participatívny rozpočet je celý postavený vlastne na podnetoch, ktoré prichádzajú z dola a sú od novomešťanov, s tým, že na zadanie je špecifické to, že ide o naozaj komplexné odpovede tém, ktoré sa týkajú ako keby celej mestskej časti a je tam nevyhnutné veľmi silné už expertné know-how, ktoré sme sa snažili využiť, ako som spomínal, hlavne verejné inštitúcie, teda trebárs univerzity a občianske združenia, ktoré v tej danej téme pracujú. Ja to veľmi podporujem, chválim, pretože myslím si, že tento projekt je vlastne ten základný mechanizmus toho, ako má tá komunita a ako má občania vlastne fungovať, pretože jedine produktívne nápady tých občanov dokážu tú spoločnosť posunúť ďalej. Je to šanca pre obyvateľov Nového Mesta sa vyjadriť, čo ich trápi, čo by chceli zmeniť a na čo by chceli sa podieľať. Uvítame všetky aktivity, ktoré mestská časť Nové Mesto robí a myslím si, že robí to dobre, ale ma veľmi prekvapila taká malá účasť, že skutočne ľudia nemajú záujem o veci verejné a toto je tá katastrofa. Ja som konkrétne zo štvrti Koliba, som sa tam narodila, čiže viem posúdiť aj to, ako to predtým fungovalo v tých komunitách, ako je to teraz chladné, zlé, nikto sa nikoho nepozná a proste ľudia by sa mali stretávať. Mali by komunikovať o svojich problémoch za účasti poslancov, za účasti starostov a tak ďalej. Možno participatívny rozpočet toto zmení k lepšiemu podľa vás? Ťažko povedať, ale myslím si, že áno, lebo aspoň niečo môžu tí ľudia ovplyvniť. Aspoň niečo. Teraz majú šancu si vybrať. Záujem novomešťanov o participatívny rozpočet je ale z roka na rok väčší. Tento rok ešte nemôžeme hodnotiť, koľko sa nám zapojí ľudí do hlasovania. V minulom roku to bolo 2,5 tisíca, čo si myslím, že je veľa. Čo sa týka verejných stretnutí, tie sa hýbu od počtu možno 10 ľudí až do tých 70-80 ľudí. To, čo viem povedať, je, že pribúdajú. Ten trend narastania ľudí vieme potvrdiť, aj keď nemáme za sebou ešte hlasovanie, pretože do tvorby týchto 18 projektov a 8 zadaní sa rôznym spôsobom zapojilo cca 300 ľudí. Novomešťania tento rok rozhodnú o prerozdelení 40 tisíc eur na menšie projekty a 210 tisíc na zadania väčších projektov. O projektoch sa nebude len hlasovať, ale bude aj verejné zvažovanie a pri zadaniach zatiaľ zostávame stále len pri hlasovaní. Kde si môžu novomešťania prečítať viac informácií o konkrétnych projektoch a o celom systéme? Informácie dostanú priamo do schránky spolu s hlasovacím lístkom. Tento raz bude mať informačný materiál vlastne 6 strán, 6 A4-iek. A ďalšie informácie aj na stránke banamo.sk, ale predovšetkým na stránke participatívneho rozpočtu, takže pr.banamo.sk. Na webe sa dá o projektoch hlasovať aj online, a to od 22. februára do 4. marca. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.